Mazda CX-3. To je náš priekopník v segmente obratných malých SUV. Slovo malých však berte s rezervou, pretože vo vnútri sa rozhodne nebudete cítiť stiesnenie. S dĺžkou bezmála 4,3 metra dokonca nakukuje medzi autá nižšej strednej triedy. Svojím vzhľadom, ktorý nedávno prešiel omladením, jednoznačne zaujme, je stelesnením odvážneho prístupu Mazdy a samozrejme aj ďalšej interpretácie dizajnerského štýlu Kodo. Kombinácia veľkej masky chladiča, prepojenej spôsobivo navrhnutými svetlometmi, je podobne atraktívna ako opticky odľahčené boky a športovo vysoká zadná časť. Mazda CX-3 je jednoducho osobnosť, vlastne ako každá Mazda. Na CX-3 si zamilujete jej kompaktné rozmery a vyššiu pozíciu sedadiel. Vďaka tomuto spojeniu je fantastickým autom do každého mesta. No pritom sa nezľakne ani výjazdov na poľnú cestu. Zvýšená svetlá výška sa jednoducho hodí. Azda každý vodič na Mazde CX-3 ocení jej obratnosť a jazdné vlastnosti. Je to auto, ktoré má v sebe život a za jeho volantom prosto chcete byť. Na šoférovanie sa budete tešiť, to je pre Mazdu síce typické, ale v tomto segmente nevídané. To isté platí aj pre vynikajúcu pozíciu za volantom. Výborne navrhnuté sedadlá v spojení s veľkým, kožou potiahnutým multifunkčným volantom vytvára pocit v aute minimálne o triedu väčšom. Rozhliadnite sa okolo seba a uvedomíte si kreativitu, s ktorou sme interiér vytvorili. Jednoduchosť kombinovaná s prvotriednou funkčnosťou ohromí. Napríklad, už ste niekedy videli také minimalistické prístroje s jediným hlavným kruhovým ukazovateľom? Obísť nemôžeme ani prehľadné ovládanie klimatizácie, rovnako tiež praktické detaily ako úložné priestory alebo možnosť k multimediálnemu systému pripojiť chytrý telefón. Ten s vozidlom spojíte buď pomocou Bluetooth, alebo rozhraním Apple CarPlay alebo Android Auto. To všetko v štandardnej výbave. Ako je v Mazde obvyklé, tak nie nechýba ani množstvo ďalších atraktívnych prvkov výbavy, ktoré sa inde zvyčajne objednávajú extra. CX-3 si samozrejme môžete ďalej prispôsobiť vlastným preferenciám rôznymi stupňami výbavy. V verzii Revolution nechýba ani farebný head-up display, bezkľúčové zamykanie alebo napríklad zadná parkovacia kamera. Na pohon Mazdy CX-3 sme pripravili motor, ktorý v tejto triede nemá obdoby. Poctivý dvojlitrový štvorvalec s výkonom 121 koní zaujme kultivovanou silou a doslova plnotučným záťahom. Mazda ním nešetrí, palivom však áno. V kombinovanom režime si vypýta len 5,3 litra na 100 km. K dispozícii máme manuálne radenie, ale aj automatickú prevodovku, ktorá komfort daný výbavou a veľkým motorom posunie na novú úroveň. A opäť musíme povedať, že medzi takýmito veľkými SUV nevídanou. Ako vždy aj pre model CX-3 máme pripravené atraktívne doplnkové služby v podobe predĺženej záruky, asistenčných služieb, elektronickej servisnej knižky alebo aplikácie My Mazda. Na mieru pripravíme financovanie aj poistenie. Tak na čo ešte čakáte? Mazdu CX-3 vám radi požičiame na testovaciu jazdu a keď budete chcieť, privezieme vám ju až domov.